Pekné korene. Vidíte, že ten Miro Balan vytvára veľmi, veľmi dobrý koreň, hustý. Tie slivky sa dobre prijímajú. Tak, my ideme to ďalej. No, nájdete nejakú dažďovku. Juhu, Adam, poď sem. Dúfam, že vám v škole tečie voda. A kto vie, aký stromček tu sadíme? Jabloň, ne. Čeršňu. No nie. Ak viete čítať, tak to si viete aj prečítať. Slivka. Viete už čítať? Ja aj tam. Vy už ste veľa čo vám vie? Hej, to je obrátenie. No, tak je to slivka. A kto má rád slivky? Ja! Ne, počkaj, slivku a poďte ste vyskrať. Čo zo sliviek robíte doma? Kompot. Vinováček. Ty si to vykonujem.